Ja mám pocit, že pán Šimečka sa vrátil z iného sveta, pretože doteraz v Bruseli hlasoval vždy za proimigračnú politiku. Zrazu, keď sa chce zapáčiť slovenským voličom, tak rozpráva o tom, že si vie predstaviť obnovu hraničných kontrol. To je zásadný obrat a ja mám pocit, že to je len nejaké predvolebné gesto, aby proste oklamali voličov. Čo sa týka Poľska a rizika zavedenia hraničných kontrol, Poliaci to spravia. Ja som presvedčený o tom, že to spravia tak, ako to spravili pri hraniciach s Bieloruskom, keď išla imigračná vlna odtiaľ. My musíme dať imigrantom jasný odkaz, že na Slovensku nie sú vítaní, tadiaľ to cesta nevedie. A ak zavedú hraničné kontroly Poliaci, Češi a Rakúšania, tak naozaj hrozí, že tí imigranti nám tu zostanú celú zimu, alebo aj navždy, ak teda sa tu nejakým spôsobom usídlia. A myslím si, že to Slovensko nechce a ani nepotrebuje. Tieto reči o tom, že Slovensko je iba tranzitnou krajinou, viete, ja to neberiem, pretože tu máte tú istú situáciu, ako keď máte na dome nejakú zahradku alebo nejakú obývačku, dajme tomu v byte. A nejaký človek cudzí, ktorého tam nechcete, vám prebehne cez ten váš priestor a povie, že ja sa tu len chvíľu zdržím, lebo ja idem niekam indám. Ja tu nezostanem. A čo vy ste mu povinni nejak vysvetľovať, že ho tu nechcete? Proste ja ťa tu nechcem a ja nie som povinný ani ti zdôvodňovať, že prečo ťa tu nechcem, si tu nelegálne, my sme ťa sem nepozvali, choď preč a hotovo. A čo sa týka toho migračného paktu, tak skutočne ten nový migračný pakt len nahrádza povinné migračné kvóty, pretože namiesto povinných migračných kvót v Európskej únii chcú zaviesť tzv. Povinnú solidaritu. Budete mať na výber. Buď zoberete migrantov, alebo 20 000 € pokuta za každého. Pán Šimečka to podporil. Trošku ma prekvapilo aj postoj Smeru sociálnej demokracie, že tiež za toho zahlasovali, aby sa pokračovalo teda v týchto rokovaniach v rámci Európskej únie. Ja som bol jednoznačne proti a toto je dôvod, prečo Hnutie Republika musí byť v tej vláde, aby sa takéto veci na úrovni aj Európskej únie, ale aj slovenskej politiky zastavili, aby tá vlastenecká politika tu bola naozaj a nie len nejakými rečami na tlačových konferenciách.